Ja vás zdravím, nachádzame sa v Ružomberku v našej prevádzke Cactus Bike, ktorá sa môže píšiť najväčším výberom e-bajkov spomedzi celej siete Cactus Bike. Taktiež tu nájdete aj servisné centrum motorov Bosch, Shimano, Yamaha a Dyname a ešte o mnoho viac, tak poďme sa teraz na to spolu pozrieť. Predajňa v Ružomberku je druhou najväčšou spomedzi celej siete Cactus Bike. Môžete tu nájsť značky ako KTM, čo je rakúskeho pôvodu a má obrovský výber bicyklov od detských až po nadúpané závodné mašiny. Taktiež ponúka pestrý výber e-bajkov od detských, mestských až po takéto nadúpané enduro mašiny. Tieto bicykle sú osadzané výhradne motormi Bosch, s ktorými nebudete mať problém zdolať akúkoľvek cyklotúru alebo vyhliadku tuto na Liptove. Ďalej tu máme značku Scott, ktorá je švajčiarskeho pôvodu, je pre ňu charakteristický integrovaný tlmič v ráme, čiže pokiaľ hľadáte niečo dizajnové, funkčné, štýlové a veľmi dobre premyslené, značka Scott je tá správna voľba pre vás. A pre tých najnáročnejších tu máme špecialitky ako taliansku značku Bianchi, ktorá sa môže píšiť bohatou históriou a nádherným dizajnom a zaručene vyčaruje úsmev na tvári každému cestnému cyklistovi. Po pravej strane máme Rocky Mountain, ktorý je kanadského pôvodu, osadzaný je motorom z ich vlastnej dielne Dynamo 4.0 s výkonom až 700 W s krútiacim momentom 108 Nm. Čiže pokiaľ hľadáte zážitky na každom traili s maximálnym výkonom, tak toto je tá správna voľba pre vás. Na svoje si tu prídu aj tí najmenší, sú tu bicyklíky už od 3 rokov a máme tu aj takéto špeciálne detské e-bajky, aby vám tí vaši malí pretekári stíhali. Cactus Bike Ružomberok má obrovský výber oblečenia, prílieb a doplnkov, výborný proklientský servis. Naša kolegynka Dorotka vám určite pomôže s výberom, odporúči vám, čo sa vám najviac hodí, čiže zaručenie odtiaľ to vidíte s najväčším štýlom. A my si to teraz vyskúšame. Ja tu mám takúto krabičku s lentilkami, vysypem si farby, aké mi vypadnú a kolegynka Dorotka mi podľa tohto vybere outfit, ktorý sa mi najlepšie hodí. Čau Peťo, vítaj u nás. Ahoj Dori. Takže vypadla mi oranžová farba lentiliek. Vedela by si mi na základe tejto farby odporučiť nejaký outfit? Na akom type bajku jazdíš? Na horskom. Super, poďme sa spolu na to pozrieť. Výborne. Čo, ja mám asi 2XL? XL? Na základe oranžovej som ti vybrala Ďakujem. Global Fox, gate, rukavice a ponožky Castelli a dres s mikinou od značky KTM. Tak ja ti pekne ďakujem, idem si to vyskúšať. Nech sa páči. Tak ako môžete vidieť, z kabinky som vyšiel s poriadnym štýlom. Cactus Bike oslavuje svoje 30. narodeniny a my pri tejto príležitosti sme si dovolili vyspovedať našu kolegynku Dorotku. Dorotka, ja ťa zdravím. Ahojte, vítajte u nás. Dori, ja viem, že za 30 rokov sa toho vo svete cyklistiky veľa zmenilo, ale ja viem, že ty si odborníčka hlavne na e-bajky. Vedela by si nám povedať, čo za tých pár rokov sa zmenilo hlavne vo svete e-bajkov? Tak za mňa najväčšia inovácia bola určite integrácia batérie do rámu. Potom bola takisto aj zvýšenie kapacity batérií, ktorá je momentálne okolo 750 až 900 Wh. A ako posledné za mňa je zníženie hmotnosti, čo sú momentálne úplne novinky na trhu, kedy je tá kapacita batérie okolo 500 Wh, ale bike dokáže mať aj 18 kg oproti 27. Počul som tiež, sa aktívne zapájaš do e-bajkovej komunity. Vieš nám tomu niečo viac povedať? Áno, už 6 rokov sa snažíme budovať sieť nabíjacích staníc na elektrobicykle, ktoré sú v podstate momentálne naprieč celým Slovenskom umiestnené. Koľko ich asi tak máte? Plus minus 80. Wow. Tým, že ten Cactus Bike oslavujete 30. narodeniny, čo si myslíš, ako budú vyzerať e-bajky o 30 rokov? Myslím si, že sa budú rovnať váhou a takisto aj konštrukciou klasickým bicyklom. A myslím si, že batérie, ktoré sú v e-bajkoch, budú mať vysokú kapacitu, ale veľmi nízku hmotnosť. A ako si myslíš, že to bude pomerovo? Čo si myslíš, jak bude o 30 rokov vyzerať pomer e-bike versus klasický bicykel? Nechcem úplne hovoriť za celý segment, lebo nebude to určite platiť v cestnej cyklistike, ale myslím si, že čo sa týka MTBčka, tak tam bude 80/20, 80% elektrobicyklov a 20 normálnych. Takže mám ešte pre teba jednu otázočku na záver a to je, čo by si popriala Cactus Bike k 30. výročiu? Veľa spokojných zákazníkov, veľa predaných bicyklov a elektrobicyklov a potom minimálne ďalších 30 rokov fungovania. Takže ja ti ďakujem krásne za tento rozhovor. Určite sa ešte uvidíme tuto na Liptove na Perle Slovenska. Čaute, ďakujem aj my.
Takže toto bol Cactus Bike Ružomberok, kde nájdete značky ako KTM, Scott, Rocky Mountain a Bianchi. Takisto tu majú odborníkov na opravu elektrobicyklov a výborný proklientský servis. A vy sa môžete tešiť na ďalšie videá zo Žiliny, z Košíc, z Prešova a Bratislavy. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, budeme radi za like, odber. Vidíme sa na budúce. Čau.